Demokratov je čisté. Čaute, motráďaci. Čaues, čaues. Pozdravujeme vás z tohto nádherného miesta. Mnohí možno poznáte túto kulisu za nami. Je to Kaltekuchl, je to kultové miesto tuto nedaleko zo Slovenska, v rakúskych Alpách. Je to miesto, kde, ako vidíte, sa stretáva veľa, veľa motorkárov a chodia sem presne kvôli tomu, prečo sme prišli my. Kvôli nádherným asfaltovým a trošku aj šotolinovým cestičkám, ktoré sa tu v okolí nachádzajú. Sme na začiatku Alp, milión cestičiek, milión krásnych zákrut a to je to, kvôli čomu sme tu prišli. A neprišli sme tu s jednou, ani s dvomi, ale rovno so šesticou motoriek. Máme tu široké spektrum motoriek od najlacnejších po najdrahšie. Máme tu cestovné endura, máme tu dokonca jedno supermoto s prívlastkom turistické, máme tu vyslovene sport touring motorky a nemôže chýbať etalón alpského, etalón diaľkového cestovania a to je BMW R1200 GS a dokonca teda vo verzii Adventure. V tomto videu sa dozviete naše priame dojmy z toho, čo sme za tento predĺžený víkend zažili, ako sme si tie motorky priamo striedali, aké sme mali z toho subjektívne dojmy, moje aj Peťové. Ale naviac ako bonus sme si pripravili taký vedecký prístup, by som povedal. Pripravili sme si tabuľku, ktorá má veľké množstvo kritérií a bodovali sme tie motorky, plus sme dali možnosť vyjadriť svoj názor a obodovať tie motorky aj tej štvorici jazdcov, ktorá nám s týmto víkendom pomáhala. Tie výsledky teraz nevieme, ale v závere tohto videa skonfrontujeme vlastne naše subjektívne pocity s tým, čo vyjde vlastne z toho bodovania. Tak priatelia, jazdiť. Predĺžený víkend na šestici motoriek bola na jednej strane neskutočná zábava, na druhej strane veľmi ťažká úloha pre nás ako redaktorov, aby sme to vedeli nejako zhodnotiť. Je to veľké množstvo dojmov, zážitkov a pocitov z tých motoriek, aby sme si zachovali nejaký koncept a nejaký spôsob, ako to dobre urobiť a podať vám tie informácie, aby sme neskákali z jednej motorky na druhu, tak sme sa rozhodli, že to urobíme postupne po dvojiciach, kde vám povieme naše dojmy a priame tie zážitky z toho jazdenia. Tak som veľmi rád, že môžeme začať pri odvekých rivaloch, ktorí dlhé roky bojujú o svojho zákazníka. V roku 2023 obidvaja prišli s novými modelmi. Máme tu Transalpa a máme tu Suzuki V-Strom 800DE. Na Transalpe som toho pobehal veľa tento rok. Odviezol ma aj cez Bosnu, do Chorvátska a kadejaké kilometre. Od prvého momentu som bol z tej motorky veľmi nadšený. Tie najväčšie jej prednosti sú podľa mňa kompaktnosť, extrémne nízka hmotnosť a celková ľahkosť ovládania a k tomu sekunduje vlastne motor, aký Transalp nikdy nemal. Ten motor je veľmi športový naozaj a to športový v sebe zahŕňa aj to dobré z tej športovosti, že proste sa dá na tom vyšaliť, ale má to aj tú svoju druhú stránku, že z Transalpu, keď potrebujete vydolovať väčší výkon, prípadne je naložený alebo tam sedia dvaja, tak naozaj ten výkon sa nachádza v tých vyšších otáčkach ako v športovom naháči. Takže je Transalp veľa o točení, o kvaltovaní a o také jazdy. Komu toto ale neprekáža, je to naozaj zábavné a športové. Veľmi som bol zvedavý na nového V-Stroma. Ten sa nám dostal do rúk až takto koncom sezóny, ale musím povedať, že sme ho museli vyskúšať, pretože ten otvára horizonty. Suzuki naladila ten motor úplne inak. Ten V-Strom papierovo vyzerá vo viacerých vlastne parametroch horšie, aj motoricky, ale opak je pravdou. Ten motor má mohutný krúťak v stredných otáčkach, a máte z toho motora pocit väčšej sily. Samozrejme, tam, kde už Transalpa musíte točiť, ten V-Strom vás z tej zakruty vie vytiahnuť z tých stredných otáčok. Takže pre cestovné enduro je ten motor naladený lepšie. Je tam plne nastaviteľný podvozok a za veľkú výhodu dávam určite aj možnosť nastavenie predpätia na zadnom tlmiči, čo je super pre jazdu vo dvojici a s batožinou. No a ten V-Strom má bohatšiu výbavu v sérii, má quickshifter a ako som spomínal, kryt motora, kryty rukoveti a takéto drobnosti. Samozrejme ten plne nastaviteľný podvozok.
Rozdiel medzi tými motorkami je teda len 1000 eur a takisto to na papieri vyzeralo vlastne nie veľmi dobre pre toho Vestroma, ale vo výsledku, keď si to takto zladíte, čo v tej výbave máte, tak sa tie motorky podľa mňa cenovo úplne dorovnávajú. Čo na to hovoríš ty, Peťo? Tak ja z tejto dvojice prvého som si vyskúšal Transalpa, to bolo ešte na jar tohto roku na Slovensku. Ja som bol tedy veľmi príjemne prekvapený, pretože Transalp mi veľmi pripomínal moje bývalé Varadero, na ktorom som odlietal veľa sezón a veľa kilometrov. Naozaj tá motorka mi pripadala veľká a že všetko na nej perfektne fungovalo. Vlastne takto som to mal v hlave uložené až do doby, kým som sa odviezol na Vestrome. Presne ako Avia povedal, Vestrom je o 1000 drahší, ale tú 1000, ktorú dáš v tej kúpnej cene, tak sa ti vráti v podobe širšej výbavy, ktorá je naozaj že funkčná a využiteľná. Aj tieto cesty, ktoré sme tu polietali, tak musím povedať, že na Vestrome sa mi išlo o niečo lepšie, pretože ten motor je naozaj taký kruťakovejší, ten kruťak je taký akoby plochejší a celkovo je, ja by som to nazval, že kultivovanejší alebo takým nejakým spôsobom vhodnejší do týchto úpetí Alp. Už samozrejme, ak by sme išli niekam inám do vyslovene vyšších Alp a tak ďalej, možno by ten Transalp mal nejaké prednosti. Tam koniec koncov to meno má v sebe zakomponované aj meno Alpy. No ale z tejto dvojice naozaj tieto cesty, ktoré sme my polietali, tak Suzuki Vestrom 800DE vyznieva, alebo teda vyhráva v tejto kategórii určite nad Transalpom. Tak a máme tu ďalšiu dvojicu motoriek. Tieto sú zamerané vyslovene na asfalt, sú to povedzme, že športovo-turistické motorky a napriek tomu sú hodne rozdielne. Máme tu prístup k veci KTM-ky, ktorá to poňala dokonca v supermoto štýle s malým prívlastkom písmena T, takže supermoto, s ktorým sa dá turistikovať a na takom protipole je Tracer 9, obzvlášť vo výbave GT+, kde to je motorka, kde podľa mňa to gro sa dalo na to pohodlie, nielen jazdca, ale aj spolujazdca. Všetka možná elektronika, vrátane adaptívneho tempomatu, všetko nasvedčuje tomu, že tá turistika tam hraje príjm. Samozrejme, so športovým trojvalcovým motorom tam nechýba ani to športové zameranie. KTM má svoj dvojválec, veľmi ostrý, najostrejšia určite reakcia na plyn, najostrejšia taká divokosť celkovej tej motorky v štýle Ready to Race. Je to pre túto značku typické a pre tento model obzvlášť. To tečko je tu asi len kvôli tomu, že to má zadný nosič a túto maličku kapotu vpredu, inak máte pocit vyslovene supermoto motorky a to jazdenie tu na tomto je úplne, že najviac sa vám chce ťahať za plyn. Tá motorka si to vyslovene pýta a neskutočne si tie zakruty tu užívate. Ten fun faktor na tejto motorke je na vysokej úrovni. Tracer oproti tomu, aj to sedadlo, ten posed, keď som spomínal to pohodlie, to sedadlo je také široké, také gaučovité, ja som z neho mal pocit, že som sa usadil niekde na gaučovku do obývačky, ani sa mi nechcelo nejako veľmi vysadať a skôr som si teda sedel a vychutnával som si ten športový motor, ktorý má široké pásmo vlastne využiteľných tých otáčok a sedel som tam a krásne sa s tým dajú vlastne vyťahovať zákruty, kedy máte vysoký obmedzovač a vynikajúco sa viete voziť teda na vysokootáčkovom športovom motore. Sú to teda dva rôzne svety. Čo si o tom myslíš ty, Peťo? Za mňa teda, ak by som si mal vyberať stroj, na ktorom pôjdem sám do Alp, tak by som určite bral SMTčko, pretože ponúka takú športovosť a takú ľahkosť a kompaktnosť, ktorá vynikne najmä vtedy, keď je človek sám. Ak by som chcel ísť so spolujazdcom a užívať si, povedzme, takéto posledné záchvevy leta, ako máme my teraz tu, tak určite beriem Tracera 9-kového, GT-čkového a určite aj v tejto pluskovej verzii. Nie, že by SMTčko nezvládalo spolujazdca, určite áno, ale ten spolujazdec by liezol na nervy mne, pretože by ma obmedzoval v tom všetkom, čo SMTčko ponúka. To znamená naozaj takú svižnosť v zakrutách, proste ako on sa rád nechá vytáčať a ako perfektne sa vklada do tých zákrut a na výjazdoch, ako sa derie dopredu, to je niečo neskutočne nádherné. A keby som tam mal mať toho spolujazca ešte aj batožinu, tak mne by to liezlo na nervy. Proste to všetko preč a s jedným ruksakom by som sem išiel na 3 noci si zajazdiť a dojdem domov spokojnúčky, úplne že vyrelaxovaný, jak svinia. A Tracer 9-kový presný opak, ak by som teda mal brať spolujazca, spolujazdkyňu, tak na takýto pekný predĺžený víkend, pekne aj s batožinou, so všetkým. A on naozaj dokáže veľmi kultivovane potiahnuť aj v takýchto zakrutách, ako sú tu. Tá práca s plynom, so spojkou je
naozaj veľmi milimetrová 39-kovita nemá ako zaskočiť. Určite si s ním užiješ zákruty, aj keď si sám, a rovnako dobre, aj keď je tá motorka naložená. A potom, napríklad, keď musíte ísť po diaľnici domov, tak veľmi, veľmi dokáže Tracer 9-kový hltať kilometre na diaľniciach. A potom už, keď ste doma, tak vás obidvoch veľmi kultivovane odvezie aj do práce. Takže naozaj je to pracant, ktorý navyše ešte aj veľmi dobre vyzerá. Takže fakt dávam 5 hviezdiček z možných 5. No a dostávame sa ku poslednej dvojici z nášho testu a sú to dve motorky, ktoré sú vyslovene rozdielne, ale majú aj niečo spoločné, majú spoločnú koncepciu motora, usporiadanie a povedzme, že pohon kardanom. GSO, typický predstaviteľ tohto segmentu, za roky evolúcie sa vypracovalo na motorku, ktorá je veľmi populárna práve preto, že má nízke ťažisko, hračkárske ovládanie a to ovládanie je v pohode aj v tejto Adventure verzii s touto obrovskou nádržou, kedy sa s tou motorkou dá skvele manipulovať. Keď sa bavíme o asfaltovom jazdení, BMW sa drží svojho podvozku telelever, paralever. Táto dvojica, hlavne to predné zavesenie, absolútne filtruje všetko, čo sa deje pod kolesami a minimum tých prejavov sa prenáša na samotného jazdca. To jazdenie potom, či už je tam dobrý asfalt alebo aj horší asfalt, sa mení na také jazdenie, ako keby po koľajnici. To GSO neskutočne si drží stopu a žiadne veľké prejavy vrátane nejakého brzdenia v zákrute sa vlastne neprejavujú do tej samotnej jazdy. Je to strašne predvídateľné a strašne ľahko spracovateľné pre toho jazdca. Je to vlastne aj z týchto všetkých motoriek motorka určite, ktorá je najpohodlnejšia v zmysle pre dvojicu jazdcov. Najlepšia ochrana pred vetrom, pred dažďom, neprší na vás, nefúka. A vynikajúco si to pohodlie určite užíva aj spolujazdec. Keď sa posunieme k Mandelu, je to motorka, ktorú Moto Guzzi priniesla tento rok, hlavne preto, aby predstavila nový motor. Ten motor je absolútne iný, ako sme boli zvyknutí u predchodcov. Moto Guzzi zachovala svoj pôvodný charakter, svoj pôvodný prejav toho motora a navyše mu dala neskutočnú športovosť, ktorá sa posúva v tom vnímaní u mňa až k nejakej Aprili alebo dokonca až k Ducati. To sa v tom motore deje v tých vyšších otáčkach. Tá motorka je typická Talianka, proste ona s vami rozpráva taliansky, po slovensky nevie. Ten jazdec si musí na tú motorku trošku zvykať. Je veľmi svojrázna. Máme tu ten elektronický podvozok a ten je široko nastaviteľný. V tom road je tá motorka strašne meká a pohodlná. V tých zákrutách sa mi s tým nie veľmi dobre jazdilo, ten meký podvozok. Jednoducho tá motorka nebola veľmi stabilná. Veľmi tomu pomohlo prepnutie teda do športu, kedy sme si začali lepšie rozumieť, ale stále je to motorka, ktorú treba do zákruty potlačiť. Stále je to motorka, keď v zákrute začnete si pribrzďovať alebo niečo, vyrovnáva sa. A je to teda motorka, ktorá má v sebe veľkú dušu, veľkú charizmu a potrebuje jazdca, ktorý to vie oceniť. Ideálne jazdca, ktorý má skúsenosť s talianskými motorkami a ktorý chce mať niečo, čo je absolútne netuctové a naozaj na týchto cestách, ako sme tu boli, sme stretli aspoň raz, aspoň jeden kus asi zo všetkých týchto motoriek, ale ani jedno Mandelo. Čo si o tom myslíš ty, Peťo? Čo si o tom myslím ja? Nechám hovoriť tvrdé štatistiky. GSO je dlhoročný etalon všetkých tabuliek predajnosti, hádam po celej planete a V100 oproti tomu absolútny protiklad, úplná novinka z Talianska. GSO, prosím ťa pekne, ak by akýkoľvek výrobca postavil takú veľkú a takú ťažkú motorku, nedala by sa ovládať, ale Bavorák to vie naozaj tak dobre spraviť, že tá motorka je extrémne kultivovaná, všetko máš milimetrovo presne a dokáže s tým jazdiť aj človek, ktorý by podobne veľkú motorku nikdy v živote nedokázal ukočírovať niekde v zákrutách alebo pri nejakých pomalých manipuláciách. Takže v tomto smere GSO ako 5-hviezdičkový hotel, naozaj 5-hviezdičkový hotel, kdekoľvek, kamkoľvek s ním prídeš. Ja dokážem pochopiť, prečo vedie tie rebríčky predajnosti a prečo sa mu tak darí a prečo je taký obľúbený. No a V100 ako absolútny protiklad, je to čerstvá novinka z talianskej, od talianskej značky Moto Guzzi, ktorá proste musela vtesnať pri svojom 100. výročí, musela do V100 vtesnať
celú tú históriu, niečo, nejaký taký odkaz, že toto sme my za 100 rokov, počas tých bývalých 100 rokov a takto bude nasledujúca storočnica vyzerať. Je to motorka, ktorá je naozaj taliansky tvrdohlavá, tak ako povedal Avia, taká svojrázna. Musíš si na ňu zvykať, ak si sa nikdy nevozil predtým na Moto Guzzi alebo vôbec na talianskej motorke, tak na Vestovku si určite budeš musieť zvykať. Ona nie je vôbec nič dlžná svojmu talianskému pôvodu a proste oproti GS-ku je to naozaj že obrovský, obrovský protiklad. No tak priatelia, je to veľký oriešok, ktorý sa teraz pokúsime rozlusknúť. Najprv z pohľadu nášho subjektívneho. Ja sa na túto šesticu motoriek pozriem svojim pohľadom. Tu na výrazne zvažujem teda aj cenu tých motoriek a skúsim povedať svoju top trojku, potom ju povie aj Peťo a následne to skonfrontujeme aj s tabuľkou. Čo sa týka môjho rozhodovania, tak vyslovene rozumom by som siahol a na prvé miesto by som dal Suzuki V-Strom, ktoré mi poskytuje skvelú zábavu a zároveň si myslím, že dokáže poskytnúť dobré vlastnosti aj pre jazdu so spolujazdcom. Typicky také riešenie, čo mi hovorí zdravý rozum. Na druhom mieste je vyslovene zábavnosť na cestách a tu kráľuje SMTčko, kde chcem jazdiť sám, kde chcem si neskutočne užívať jazdenie zákruty. Žiadna batožina, maximálne malý ruksak na chrbte a zábava na prvom mieste. To je teda druhé miesto. Na tretie miesto by som dal Transalpa, ktorý podľa mňa poskytuje najväčší pomer cena-výkon. Je to motorka, ktorá sa tu absolútne medzi týmito nestratí, absolútne bez problémov s nimi dokáže stíhať. Ak ten jazdec si dopraje vlastne to vytáčanie toho motora, je z nich najľahšia a taká najobratnejšia, či už pri nejakej manipulácii, ale veľmi je to cítiť aj v tých zákrutách a je veľmi dobrá, rovnako to platí, hlavne pri obsadení solom. Ten Transalp trošku trpí mäkším podvozkom pri zaťažení a prípadnej jazde so spolujazdcom. Už ten podvozok je trošku mäkší, trošku húpavý a tam by sa zišlo ten podvozok pritvrdiť a preto som ho dal teda na tretie miesto. Moja trojka, ak teda nemám brať vôbec do úvahy nejaké tabuľkové hodnotenie alebo niečo také, ale presne to, ako ma motorka chytila za srdce alebo ešte asi tak o pol metra nižšie, tak celkom určite by som volil SMTčko, ak by som bol sám, pretože na SMTčku človek sa najviac dokáže vyžiť v dobrých zakrútkach, také, aké mám rád. Tá motorka navyše dobre vyzerá, dá sa dobre dobúchať inými estetickými komponentami, či už aj funkčnými, alebo čisto iba estetickými. Čiže naozaj SMTčko v tomto smere je pre mňa voľba číslo 1. Kandidát číslo 2 na moju vlastnú garáž by bol určite Tracer GTčkový, pretože je to stroj, ktorý vo dvojici dokáže tú posádku celú odviesť aj po diaľniciach, aj cez zákruty, aj cez zapchaté mesta a všetko naozaj s dobrou estetikou, s dobrou výbavou. Každopádne Tracer 9-kový GTčkový u mňa na druhom mieste a to tretie miesto tam veľmi, veľmi som rozmýšľal nad tým, čo poviem, ale naozaj musím sa prikloniť k tomu stromu. Je to motorka až neskutočne pragmaticky a racionálne postavená, ktorá ti poslúži dlhočízne roky, tak ako to Suzuki vždy vedela dobre postaviť takéto motorky, takže na treťom mieste určite V-Strom 800-kový. Tak priatelia, teraz sa skonfrontujeme s našou tabuľkou. My sme teda hodnotili maximálne objektívne kritériá ako dizajn, motor, podvozok, brzdy, fun factor, elektroniku, výbavu základnú aj doplnkovú, pohodlie aj vo dvojici, ochranu, univerzálnosť, offroadové vlastnosti a pomer cena výkon. Tieto kritériá sme hodnotili. Ja za seba musím povedať, teda aj s Peťom sme to hodnotili maximálne možne objektívne dať od toho prečne naše emócie a
treba objektívne povedať, ktorá je najpohodlnejšia, ktorá možno najmenej, tak sme to takto bodovali. Bodovali sme od 6 do 1. Čím viac bodov, tým má tá motorka lepší výsledok. A ja môžem povedať, čo vyšla prvá trojica podľa teda tabuľkového hodnotenia. Tak u mňa v mojom prípade na prvom mieste sa umiestnil Vestrom so 62 bodmi, na druhom mieste R1200 GS s 52 bodmi a tretia je KTM 890 SMT. Peťo, tvoja tabuľka, nech sa páči. No teda Avia, neviem, či je to dobre zrátané, ale teda Tracer 9-kový na prvom mieste so 64 bodmi. Druhé miesto prekvapuje aj mňa osobne samého, pretože tam skončilo GS-ko s 58 bodmi. No a tretie miesto je Vestrom s 52 bodmi. Tak naozaj toto by som netipoval, že som to dokázal až takto vyplniť, ale jednoducho toto naozaj neklame. My sme naozaj poctivo, objektívne všetky tieto kritériá vyplňali. Tak toto boli naše tabuľky, ale ešte do celkového bodovania sme zapojili ďalšie kritériá. Tam sme pridali spotrebu, tu sme vyslovene odmerali na všetkých týchto motorkách počas celého tohto výletu, vrátane toho, že sa na tom striedali všetci jazdci. A ako ďalší parameter, ďalší kritérium sme tam dali cenu. Tam vlastne vysoká objektivita takisto, pretože sme vychádzali z cenníka tých motoriek. A navyše našej štvorici jazdcov, ktorí s nami jazdili, sme dali takisto príležitosť obodovať od 6 do 1 motorky podľa ich uváženia, ako sa im páčili. Tieto dve naše tabuľky plus tieto dve tabuľky ďalšie, keď sme sčítali, tak máme celkové výsledky a sám som zvedavý, ako to dopadlo. Ideme po poradí od prvého miesta, kde sa s celkovým počtom 144 bodov umiestnila Suzuki V-Strom 800DE. Potlesk poprosím. Na druhom mieste asi teda tiež trošku prekvapenie, ale rozhodne motorka, ktorá si to zaslúži a všetci dobre vieme prečo. A je to BMW 1250 GS, čo potvrdzujú aj predajné výsledky, aj všetko, aj to, ako vo výsledku dňa tá motorka všetkým proste sadne do ruky. No a na treťom mieste v našej tabuľke sa umiestnil Tracer 9 GT. No, tak to gratulujem. Ja si myslím, že u mňa je hodne cítiť, keď som hovoril to svoje subjektívne hodnotenie, že ja som offroadový človek a pre mňa tie motorky, ktoré sú tu na tých vyšších zdvihoch a s 21-kami, to mám tam niekde vzadu zapísané a na všetkých z nich som behal aj túto po nejakých šotolinkách a je vidno, že je to moja osobná preferencia, že jednoducho mám rád takýto druh motoriek a preto to hodnotenie bolo u mňa v tomto smere iné. Túto celú tabuľku vám dáme k dispozícii k článku, ktorý bude na Motorajde, kde sa dozviete všetky kompletné výsledky nášho bodovania a budete môcť sami posúdiť, ako sme to robili a čo sme si teda o tom mysleli. Určite zaujímavým parametrom, ktorý vás bude zaujímať z tohto testu, je aj spotreba. Tu sme teda zmerali počas celého výletu, vynulovali sme tie počítadla doma a tu máme výsledky. Pôjdem za radom, ako tu motorky máme. Transalp spotreba 4,6 litra na 100 km. Vestrom 5 litrov. Veľmi veľké prekvapenie, hlavne na tú športovosť, ktorú KTM ponúka, priatelia, víťaz. 4,5 litra na 100 km. KTM Tracer. Športová jazda, vysoké otáčky si zapýta svoju daň. 6,3 litra priemerná spotreba a dostávame sa ku dvojici veľkých strojov, kde by sa dali očakávať veľké čísla a nie je tomu celkom tak. Veľmi dobré údaje aj pre Mandelo, ktoré má 5,6 a GSA dokázala odjazdiť celý náš test so spotrebou 5,4 litra na 100 km. Víťazom teda, čo sa týka spotreby, na prvom mieste SMTčko, o 1 deci horšie Transalp a v pomerne tesnom závese V-Strom. Táto trojica motoriek dokáže jazdiť najskromnejšie z pohľadu spotreby. No motorradiaci, tak ste to videli, tá kombinatorika, prosím ťa pekne, však to je úplne že jadrová veda, úplne že na tri vysoké školy, ale úplne najpodstatnejšie je to, ako ťa motorka chytí. Budem sa opakovať, ale za srdce, alebo o pol metra nižšie. Ja mám toho víťaza pomerne jasného, hovorili sme ho v tom subjektívnom hodnotení, pre mňa je to SMTčko, pre Aviu je to V-Strom. Tie tabuľkové hodnotenia tiež treba brať do úvahy, ale každopádne vždy je najpodstatnejšie to, ako sa ti na tej motorke jazdí, ako sa ti na ňu pozerá a ako sa cítiš, keď sa po celom víkende vrátiš domov a keď pri nej sedíš v garáži. No a ja už k tomu len doplním, že tak ako my dvaja sme rôzni jazdci a jak my dvaja sa
tiež na 100% nezhodneme v tom, ktorá motorka je najlepšia, tak takisto aj vy, všetci jazdci, ste individuality, každému sa páči niečo iné, každému niečo iného chytí za to srdce, každému vyhovuje iný charakter motora, iný podvozok, každý jazdí niečo iné, niekto sám, niekto vo dvojici, proste tých kategórií je veľa. Akokoľvek by sme ten test urobili, vôbec to nemusí odzrkadľovať to, čo by si si vybral ty z týchto motoriek. A preto budeme veľmi radi, keď nám do komentára k nášmu článku na Motorajde, kde všetky tie tabulky zverejníme, alebo k nášmu videu napíšete váš rebríček, vaše hodnotenia top 3 alebo aj top 6 z týchto motoriek. A pevne verím, že si o tom budeme môcť rovnako dobre aj online podiskutovať. Takže vás zdravíme z Alp, tu nás sa to neskutočne plní, postupne už nemáme ani priestor na natáčanie, my si ideme ešte užívať jazdenie a cestu domov a ja si teda vyberám Vestroma, Peťo si sadne na svoju vyvolenú oranžovú mašinku a ideme sa ešte povoziť, takže vás pozdravíme, majte sa pekne, čauko. Motorradiaci, díkesko veľmi pekne, že ste sledovali toto video a poďakovať musím aj našim štyrom kamarátom, ktorí nám pomohli s týmito motorkami dostať ich sem na Kalte Kuchl, tuto to všetko polietať a všetku tú logistiku a všetko to technické okolo, s tým nám chalani pomáhali na úkor svojho času s rodinami, takže ešte raz veľké vďaka najmä im a potom musíme poďakovať aj importérom, ktorí nám všetky tieto motorky poskytli. Bola to taká kovbojka poskladať to všetko na jeden termín a ešte nám aj vyšlo takéto počasie, takže ďakujem aj motorkovým bohom. A potom, motorradiaci, najväčšia vďaka patrí aj vám za to, že sledujete naše videá. Kliknite si aj na odber, aj na zvonček, aby vám žiadne naše ďalšie video neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa majte. Čaves! Čauko! Dobre. Podcím. To je mokré, to je čisté. Milimetrovo presne to GS-ko. Guys, we are shooting a video here and you're in the picture.